Dávaj pozor, toto je old school hit. Sleduj, jak to zajebem na old school beat. Táto hudba, čo? Je stará 16 rokov. Aha. Išiel som si ju, keď som mal 16 rokov. Malý geist, sedával do noci na školskom dvore. To, čo sa tam vtedy dialo, bolo dosť chore. Fajčil toho toľko, že mohol zhoreť. Ale bol férový chalán a zaujímal sa o rap. Zaujímal sa o tie bicie, o tie basy, o ten zvuk a o tie drze černovské hlasy. Páčilo sa mu, jak rímujú o realite, tak začal písať rímy o tom svojom svete. Ty teraz poznáš D.I.D. A tam, kde je on, chceš byť IT. Lebo všade, kam dojde, je VIP. A keď tam dojdeš s ním, tak C.I.T. 6, 6, 5.